Ja som nevedela, že v byte vedľa je toľko nábojov a strelných zbraní, ani sme to netušili. Legálne vlastnil samonabíjaciu guľovnicu, ktorá vyzerá ako samopal vzor 58. Jednu malokalibrovku a dve pištole Luger. V Parmanovom byte našli vyšetrovateľia aj 9000 nábojov. Láska k zbraniam bola u neho zjavne silnejšia ako náklonnosť k nežnému pohlaviu. Nemám vedomosť o tom, že by bol mal nejakú známosť. Devínsky masaker. Celovečerný hraný dokument v kinách od 17. februára.